Občas sa do prírody vyberieme aj v nedeľu. Ako napríklad teraz, keď nám Janka Bertánová chce ukázať, čo zažila minulý víkend. Redakcia Permonu organizovala návštevu sielnického sklenného zámku a nečakane sa dostali aj do opustenej Banskej šachty. Dnes sa hrstka odvážnych vybrala v stopách permoníkov. Hneď v úvode sa dostávame na starú vozovú cestu, ktorá nás privedie k sklennému zámku. Vozom vy do toho kameňa vyrezali alebo obrúsili. Tam v strede budeme vidieť, koľkokrát také rýhy, čo oje tých vozov sa... Toto je 25 tisícka, takže nemám úplne celú trasu. Nemám toto miesto, kde začína les, ale tento hrebeň, tuto, čo budeme mať pred sebou, teraz pôjdeme hrebeňom, je tento hrebeň a všimnite si tento názov žiar. No, to už ten názov žiar už samé o sebe niečo hovorí, že tá historická cesta išla takto a ďalej nejako takto a do Kremnice zrejme cez tri kríže. Čiže my vlastne pôjdeme časťou tej historickej cesty. Tu niekde v týchto miestach približne je tá prvá lokalita, ten sklený zámok. Stopy dávnej histórie nachádzame každú chvíľu. Zámok, Peter, nepočúvaj. V týchto miestach je vozová cesta najzreteľnejšia. Tajomné miesto zvané Sklenný zámok. Vrchol kopca je obsypaný zvláštnymi skalami. Očividne boli vystavené silnej žiare. Sú obtečené cudzorodým materiálom, spečené dohromady . Takže dobre ste objavili, pozrite. A niektoré majú sklovitý povrch. Toho tu budete mať plno. Tá jedna legenda hovorí, ale druhá dievčina ho milovala a to bola strašná. Tak veľa plakala, že jej slzy tu akože skameneli a premenili sa na sklo. No čiže to je jedna legenda. Pôvod týchto skál nie je známy, a tak vzniklo niekoľko legend. Ani odborníci sa nevedia zhodnúť. Mohlo to byť hradisko s tepelne spracovanou hradbou. Môže to byť rozpadnutá vysoká pec. Nie je však vylúčená ani prirodzená sopečná činnosť alebo explózia mimozemského pôvodu. Pomohla by archeologická činnosť. Sklovitý povrch skál dal meno tejto lokalite. Ale geológ, ktorý tu bol, povedal jednoznačne, dovedie do šifrujú sa vulkanológa, nech sa ten na to pozrie, odoberú vzorky a... Niektorý kameň vyzerá ako struska,
iný je ňou oblepený. No a to bolo publikované v Banskobystrický Termon. Ďalší ako puknutý od nesmiernej žiary. V okolí sa darí mohutným jedlám. Nám sa snáď podarí zostúpiť do Sielnickej doliny. Dobrá druhovia, vádačka. Pri lesnej chate sa posilňujeme, pretože nás čaká strmý výstup na hradisko. Staroveké hradisko tu chránili predovšetkým strmé svahy a preto pozostatkov po valoch je poskromne. Podľa všetkého sa nejednalo o sídelné hradisko, ale o útočisko v čase nebezpečenstva. Našli sa tu črepy z čias púchovskej kultúry. Vrchol je skutočne strmý a sme radi, že ho zdraví zdoláme. Musíš kričať, aby ťa bolo vidieť. Zostúpime strmo do doliny, kde minule odhalili pozostatky starých banských diel. Stopa prvá, zasypaná štôlňa. Práve baňa. Zahatané, nie že zahatané, ale no. Oker je farba, ktorú utražujete vidieť. A oker sa používa aj ako farbivo, to je len druhotné, ale je to zmes hematitu alebo limonitu, hematit alebo limonit, to sú železité rudy, rudy, ktoré obsahujú. Ja od železa, takou hrdzou trošku volí, ale hrdzou. Až mamši čo, ten limonit alebo ten Tak, limonit alebo hematit. Takže toto bude zabalená stredoveká baňa. Že tam ani nedostane. Stopa druhá, otvor do prieskumnej štôlne. Janka v nej bola minule aj bez baterky. Dnes sme sa poriadne pripravili. Niektorým zdravý rozum prikázal ostať vonku. My blázniví dobrodruhovia ideme jaskyniariť. Ja. Nelez mi tam. Naša odvážna. Naša Danka odvážna. Ja idem nohami, dievčatá. Pozorne na chlapci. Ja mám nohami, tak? Úplne super. Super je to. Tak, počujem. Vás tam len láka. Nemáš veľký zadok? Tu je ten slimáčik fialový. Vidíš ho? Ako sa nám varí? Para. Varí sa nám zuby. Trošku už taký je stavený to ti. Ako odsúbovali. Odsúbovali, alebo výhybka.
niekto tam na baterku či nie? Ale vidíte, že voda tým. Tuto je trošku blatisté. Tu je taká voda, hej. Hej, bacha, tu už to padá. Čo padá? Závaly. Aha, a už je koniec. Hej, sme na konci. Hej, hej. Kameň v strede, bacha. Áno. Ktorú ho trošku posunula, hej? Toto nožky lietajú. Ja idem do vizitky. Tu je koniec. Aha. Tak tie krátky koniec? No. Áno, áno. Tuto je nejaká žila. Tuto je žila. Geniálna. Takže už sme na konci. Áno, áno, to je koniec, ale to není zával, to je ano. Proste koniec. Áno, už nekopali. Koniec, to je prieskumná štvoľňa s výsledkom tým, že nie, neperspektívne. Sme tu vyrušili život, no. Život mušiek. Tak neviem, či je to limonit. Tam vpredu. Otvorte mi tam týmto limonit úplne nakoniec. A na čo si tam šla? Sem pôjdeš pekne. Veď sa, tam sú tie vyhybky, tak sa vy... Otvordiť po... Čo by som tak sa pripravovala, som nepripravená. Ako to sekali ručne. Tie ryhy. Po ručnom sekaní. No čo, Vary mi neotvotilo. Ukáž, Janka, môže mi jen tam... Ešte raz. Do tej diery. A odpôjdem preč. Asi tam. A čo ešte? Aha, počkaj, vás dve. Ježiš, no. Vás dve. Môže sa byť tam zmestíte. Je to trošku taký šikmý. No, dobre. Ale je to tam. Počkaj, ešte. Aha, je to rovno. Skúsaj rovno. Tu je tiež ruda. Fajn, výborný. Tu je ruda, tu je ruda. Teda, ale sem vliesť. Tak toto, Janka, toto prosím ťa, zasob mi hentím sa do tej diery, iba na chvilinku. Na koniec, aha, vidím, na koniec. Ľubko, tuto tiež ruda bola. Tuto. Janka, zasvietíš mi tuto, aby som odfotila. Máda čo? Tam ešte sú také zvišky. Krásne, ináš. Teraz to krásne. Tak niečo sa... Tmavé, toto tmavé. A neviem, či je to lebo... Toto sa ti v tme hrozne ťažko odhaduje. Tá vzdialenosť. Tu je tiež ruda. Áno. A toto tiež krásne vidno, tú rudu. Tuto nad hlavou. Toto mám práve. Toto mám práve. No, áno. Treba tiež filmovať, ako vychádzame stadiaľ. No. Aspoň jeden sa zastavte. No. OK. A Danka je nezapadne? Nie, rada ešte. Dobre. A Danka je už voľ? Danka. Fotografov ako keby liezol medveď. Pekná je tá chodba. Baterku už vidím. Peter, chod tam. Ale no, nechaj ho, keď nemá odvahu. A ďalší medveď. Oh. Ja som už tu, takže jeden z rodiny prežil. Janka! Ale ona sa vie plaziť, pozri sa. Super. Ja som sa tiež pedila, že také nemeho. Vyťa, pozor. Vydrž, vydrž. Hore hlavu. Už sme krátkami, ešte rádko, hej? Ešte rádko, hej. Ďakujem krásne. To mi zdržala. Za to mne zlyhali obidve, takže len táto prežila. No Janka, vystúpili sme von do krásneho dňa. Naša dobrodružná výprava dosiahla svoje poslanie. Dobre nás družila. Návrat dlhou silnickou dolinou bude akurát taký dlhý, aby sme stihli poludňajší autobus na návrat.
Hore na hradisku sme dnes už boli. Dnes sa pije len voda, z Bystrice prišli autom. V chatovej oblasti nad Cielnicou nás uvítala slávnostná paľba. Prišli sme akurát, stihli sme len Janke poďakovať a dorazil autobus. Skutočnosť, že podaktorým sa v závere ťažšie kráčalo, sme odhalili až v závere, keď z batoha vytiahli balvany zo sklenného zámku.